8 ráno mi to letí smer Dominikánska republika. Navždy do života. Držte mi palce, pozerajte to, sledujte to. Prinesieš víru domov? To ver. Ti držím palce na tom Survivori. Držím ti palce, fandím ti, vyhraj to, znič to tam. Mám ťa rád, držím ti palce, drž sa, brate. Já ti budem tak držet palce. Máš všechno, co potřebuješ, jsi můj kamarád, máš moji krev, je to v tobě, vole. Viem, že to vyhráš, nič ťa neprekoná. Je to tu, kamaráti. S ťažkým srdcom sa mi opúšťa tento krásny nový príbytok, v ktorom som není dokopy ešte ani týždeň a ešte s ťažším srdcom sa mi opúšťa táto moja najmilovanejšia osoba, ktorú tu nechám teraz nejaký čas samotnú. Bohužiaľ deje sa to, alebo aj Bohu vďaka. Je to strašný súboj dvoch obrovských emócií. Na jednu stranu sa veľmi teším na toto nové dobrodružstvo, na túto challenge, na tento zážitok. No druhá strana mince je, že opúšťam všetko, čo milujem, všetko, čo tu mám na dlhší, neurčitý čas. Takže odchádzame z Bratislavy, príde po nás odvoz Limos, ktorý nás zavezie do Prahy na hotel, ktorý sa nachádza priamo na letisku a následne o 8 ráno mi to letí smer Punta Cana, a.k.a. Dominikánska republika. Takže ideme na to a keď si to budeš pozerať, tak milujem ťa najviac na svete, láska moja. Už to raz mi chýbaš. Zvládneme to, láska. Dobre? Navždy? Do života. Mám ich tam, tak si potým. Plný klub, Mercedes, máme benzín, máme šoféra. Jo, shoutout Limos. A už sa to deje, priatelia, kde sme, láska? Letisko Václava Havla, Pražský Klenot. Takže ideme sa ubytovať a zajtra ráno to letí. A ešte na hoteli si dáme nejaký small talk s Kikou, takže tak, priatelia, let's go. Keď mi to niečo, ja vlastne to ešte nečakal, tak. Nie deň D, ale D ráno. Čo sa vžínali tak? Kde sme? Sme pred hotelom. Na letisku. Sabinko už odchádza. No a kam odchádza, ale? No, to sú ak by ste nevedeli. Čakajú už jenom na mne. Kamoši, kamaráti, majte sa tu pekne. Bude mi za vami smutno, ale prišlo do života táto ponuka na dobrodružstvo, ktorá sa bohužiaľ neodmieta. No, vďaka. Láska moja, maj sa mi tu dobre. Patruj sa, prosím ťa. Len na Dominikánsku, na dovolenku. Nemám veci, ale ja by som nejako prežila. Môj. Ja by som bol bez veci, aký keby mala zrazu plný kufor veci. Mi to dochádza. Ocko ide za brigádu. Na 3-mesačnú. Deje sa to, no. Odchádzam na dobu neurčitú. Moje pocity sú extrémne zmiešané. Strašne sa teším, zároveň mi strašne ľúto, strašne smutno. Discomfort is new comfort. Ženské si to vyžívajú, kámo. Hej, ráno, už 6 na letisku. To je tak, vieš, keď s kamoškou dostanete rovnaký job, rovnakú brigádu na leto. Cítim sa jak také 2-metrové Lego, do ktorého je takto kopol a ono teraz pada na zem a nevieš, či proste sa rozpadlo úplne alebo len tak. Takže tak všelijak, no. Nebudem klamať. Že je to tak, priatelia, je to deň,
ktorý je, že 3 dni som býval v novom dome, musel som sa s ním rozlúčiť, aby som absolvoval tento challenge. Je mi všetko 2x1, pretože vlastne splnil som s touto úžasnou ženou. A idem ďalej, no. Držte mi palce, pozerajte to, sledujte to. Prinesieš víru domov. Super, prinesiem domov pohárik. Bože, strašne zlý pocit, keď máš nový dom, ty kokos, úplne brutálny. A odlet na 3 mesiace niekde do nič, kamo, celý život proste nechávam, aby som zažil toto dobrodružstvo proste. Som človek, ktorý rád rastie, rád sa proste posúva. Sám som zvedavý, kto bude Trabant 03 upgradenutá verzia po Survivory. Čo bude lepší, silnejší, skúsenejší, si uvedomím, čo ma to naučí. To som asi najviac vedavý. Myslíš, čo strihať nechty? Ukáž mi. Aj keď takéto nechty sú dobré na rozuzľovanie uzlov. Tak letím vlastne cez Frankfurt, smer Punta Cana, a.k.a. Dominicana Republicana. A som tam vlastne, nejak 13 hodín trvá akože dokopy celý let, celá cesta. Takže nič krátke, dúfam, že budem mať príjemný a kľudný let, lebo ďalšie mesiace kľudné asi nebudú očividne. Skôr nemyslím, no. Čo, tak ideš teraz preč do mňa, alebo čo? No tak, daj mne, som dotknul sa z toho. Poradne je to, bracho. Držím ti palce. Vyhráš to, verím ti. Snaž sa. Nemůžem točit? Ani našeho kámoše? Tam se točte, ne tady. Dobře. Tak čo? Budeme brať kolky? Super. Tak se ještě vrátil ku tebe. To by myslel Survivor. Wow. Čaute priatelia, vidíme sa o 3 mesiace, keď prídem po Trabinka na letisko. Lebo to vyhrá. Ja sa ho vôbec nebojím, držím mu palce najviac na svete. Milujem ho najviac na svete a preto dojde s pohárom takto. Čo chceš, Krišto, Boha? Takže láska, keď si to budeš pozerať, držím ti palce, verím ti najviac na svete, viem, že to vyhráš. Nič ťa neprekoná. Počúvaj druhých, hlavne, vieš, aký si. A milujem ťa najviac na svete. Hraško, práve mi vtáčiky zaštebotali, že si v tohtoročnom Survivori. No a ja ti chcem len popriať všetko najlepšie, držím ti palce, aby si tam vydržal až do samého konca. No a hlavne zachovaj chladnú hlavu, keď budeš hladný. Peace a love, stay strong. Tešíme sa na teba, keď prídeš. Zdravím tě, Trabíno, do Dominikány, na Survivor, fandím ti, vyhraj to, znič to tam. My máme Survivor na Madejře, takže až se vrátíš a budeš první Slovák, co vyhrál Survivor, tak to spolu oslavíme. Ahoj Trabinko, chcem ti popriať veľa šťastia v tom Survivori, nech sa ti tam všetko podarí, čo si zaumienil, nech vyhráš najlepšie, ale keď nie, nevadí. Som veľmi rada, že ťa máme v rodine, veľmi ťa mám rada a som veľmi šťastná, že robíš moju kikušku šťastnou. Tak držím palce a veľa, veľa šťastia. Ahoj! Miško, držíme ti palce, bojuj! Trabinko, môj zlatý, ja ti držím palce na tom Survivori. Poriadne to tam rozbi, hraj tú hru, buď aký vieš byť a tešíme sa tu na teba, hlavne nezomri tam od hladu, papaj tam niečo, nejakú rýžu, koľko si ulov si nejakú rybičku, alebo nájdi nejakú červička v piesku, bro. Držím ti palce. Mišo, takže Survival. Keď si mi to hovoril, tak som nemohol uveriť tomu, ale fakt som rád za to, že si sa tam dostal, že si prijal túto výzvu, lebo si myslím, že si jeden z málo ľudí, ktorí na to fakt majú. A úprimne ti poviem, že podľa mňa máš na to stať sa prvým Slovákom, ktorý to vyhrá. Kámo, ja ti budem tak držať palce, jak nikto. Sledovať to, podporovať ťa. Kámo, vyhraj to. Vyhraj to, lebo už to konečne potrebuje mať slovenského víťaza.
Takže let's go, Trabinho! Drabo, kdy jsi mi to chtěl říct, že jdeš do Survivoru, kámo? Jednoduše, jak jsi mě to učil? Prostě si je namáš. Máš všechno, co potřebuješ, jsi můj kamarád, máš moji krev. Je to v tobě, vole. Je to v tobě. Go for it, že seš rád. Trabinko, môj najzladší, vieš veľmi dobre, že ti fandím od prvého dňa, keď sme sa stretli na náplavke spolu, ešte skôr, než si vôbec nastúpil do Love Islandu. Jednu súťaž si už vyhral, takže čo už bude druhá, víš, to už len tak do počtu, jak sa hovorí. Držím ti palce, zabij to tam, ukážem, že kto sú more Slováci a dajský kilové auto. Mám ťa rád, držím ti palce a drž sa, brate. Teším sa na grilovačku. Digon, však ja som vedela, že ty ideš na Survivor, však si bol u mňa aj s Kikou a si držal ľadovku a ja som tu vyvárala, si bol najhladnejší na svete. Takže tak, jak si sa chystal, tak dúfam, že to aj vyhráš. A keď nevyhráš, tak ja si zoberiem Kiku dobre za ženu. Trabinko, čau. Chcel by som ťa pozdraviť z tohto môjho kribu, určite to tu poznáš. A už by to mohlo začať, nemám čo pozerať. A držím ti palce, dúfam, že tam chytíš tie kraby, čo si chcel. Fotku síce nemáme, jak pred Milovou show, čo si vyhral, ale verím v to, že sa to bude opakovať.